došlo k spieraniu halúzí nad touto strechou. Tuto dokážu robiť, keď si poškodzujú vlastnú strechu, ale to, že mne poškodzujú tunak strechu, to nevedia spíliť. Dával som to na stavebný úrad. Stavebný úrad to doteraz nerieši. Podal som to na úrad životného prostredia. Úrad životného prostredia to posunul na stavebný úrad. Takže zase sa to nerieši. Nevadí, podáme na súd, aby nie toto sa odstránilo, ale celý strom. Keď strom poškoduje aj hentam hradby a takisto poškoduje aj tunak moju garáž. Dokonale pošlapané. Takže toto všetko treba dať preč, aby to nepadalo na strechu a nepoškodzovalo strechu. Korenový systém je tak veľký ako koruna stromu. Tam je to už cez hradby. Znamená, hradby zásluhou korenového systému určite sú ohrozované. Táto stavba takisto.